našej práce nám veľmi pomáha spolupráca s HDC Slovakia, ktorá nám okrem špecialistov poskytuje aj špeciálny software a hardware. Vyžaduje tým pracovníkov, ktoré sú doma vyprovali. Či je to zdravotný stav, či je to mentálna kvalita, či je to koncentračná schopnosť, či je to orientácia na výživu, na ktoré regeneratúru. Dneska nie je problém trénovať, dneska je problém regenerovať. A regenerácia je jeden kľúčový problém v súčasnosti ľadovom hokeji. Na začiatku sme boli naozaj v úzkom kontakte s realizačným tímom a s hlavným trénerom, tak sme vytvorili aktivity, ktorými chceme u chlapcov posilňovať niektoré z tých stránok, ktoré sú pre hráča, hokejistu veľmi dôležité. HDC tím, dá sa povedať, že oni komunikovali s tými hráčmi a požiadavky hráčov a trénerov posúvať ich hlavne vyššie, či už po fyzické alebo hokejové herné činnosti ďalej.